Dnes veľmi citlivá téma. Adolf Hitler. Zomrel nakoniec naozaj vo Führerbunkri, alebo sa pohodlne dožil staroby v Južnej Amerike. O tom sa budeme rozprávať. Druhá svetová vojna sa skončila. Pre Nemcov to nedopadlo veľmi dobre. Vo Führerbunkri začalo byť nepríjemne a Hitler sa tam vraj spolu s niekoľkými blízkymi zabil. Ak tomu veríte, môžete teraz vypnúť. Potom boli niektoré významné postavy režimu v norimberských procesoch odsúdené za svoje zločiny a Adolfa Eichmanna chytili Izraelčania. A týmto vraj bolo vybavené však. To je však trochu nepravdepodobné. Boli 10 000 vysokých predstaviteľov režimu. Kde vlastne všetci skončili? Boli všetci postavení pred súd? Nepamätám si. A naozaj veríte, že keď vodca veľkej mocnosti zistí, že vojna je prehratá a všetko ide zle, tak sedí ako králik vo Führerbunkri a potom sa jednoducho zabije? Tak pasívno-agresívne, povedzme si úprimne. To je dosť nepravdepodobné. Najmä keď mal pri sebe Martina Bormanna, ktorý je veľmi aktívny, inteligentný a dobre prepojený. Zumal diesen tollen Mann dabei sich hatte, diesen Martin Bormann, der sehr agil, sehr intelligent und sehr gut vernetzt war. Nämlich zum Beispiel nach Südamerika. Südamerika, ein schönes Land. Wunderbar. Der sozialistische Machthaber Juan Perón verehrte den Führer sehr und ermöglichte auch, dass Leute, die dahin wollten, aus dem Reich da dann unterkamen, ein Visum bekamen oder zum Beispiel bei Mercedes Buenos Aires arbeiten konnten, wie später Adolf Eichmann. Es gab also sehr gute Verbindungen. Außerdem gibt es eine schöne Gegend in Patagonien, Bariloche, da sieht es aus wie in Oberbayern. Und da wohnten zufällig ganz viele Deutsche, die auch dem Herrn, um den es hier geht, treuestens ergeben waren und die auch einen Haufen Geld hatten. Also es war wie so eine Art Berchtesgaden an einem See, nur halt leider in Patagonien. Prečo by človek neuvažoval o tom, že ak sa ríša zrúti, pôjde tam? To určite aj urobili. Prakticky bola údajná Hitlerova mŕtvola spálená. Rusi vraj našli lebku, ale nič viac. V skutočnosti mal byť údajne evakuovaný s Evou Braun podzemnými chodbami, nízko letiacim lietadlom dopravený niekam ku Kielu a odtiaľ špeciálnym diaľkovým lietadlom na Gran Canariu. Tam mal nastúpiť do špeciálne postavenej luxusnej ponorky a pohodlne sa dopraviť do Argentíny. V Argentíne tomu vraj verí každý. Choďte do Buenos Aires a porozprávajte ten príbeh. Všetci len mávnu rukou. Vraj je to známe. Takáto luxusná ponorka mala neskôr stroskotať v plytkej vode Rio de la Plata. Údajne ju nedávno našli a dá sa k nej potápať. To vraj nie je pekný pohľad. Das glaubt in Argentinien jeder. Fahren Sie mal nach Buenos Aires und erzählen Sie die Geschichte, da winken alle ab. Ist bekannt. Ein solches luxuriöses U-Boot ist natürlich dann auch im flachen Wasser vom Rio de la Plata gesunken. Man hat es vor kurzem gefunden und kann auch hintauchen. Das liegt da schön. Argentínska polícia vraj zadržala Nemcov, ktorí na pláži intenzívne vysielali rádiové signály. Potom ich však zhora zastavili. Tých Nemcov vraj treba nechať na pokoji. Juan Perón. A tak mal Hitler spolu s Martinom Bormannom a ďalšími doraziť niekam pri Buenos Aires, potom ísť do Bariloche a tam byť prijatý takmer ako hlava štátu. Údajne sa konali konferencie s bývalými nacistickými prominentmi, kde sa riešilo, ako ho znovu dosadiť k moci, pretože koniec druhej svetovej vojny mal byť iba nehoda. Zaujímavé je, že v Argentíne existujú filmy, kde služobníctvo rozpráva, ako to bolo s tým pánom, zvláštnym párom a jeho ženou, ako ho obsluhovali, čo jedol a že bol vraj veľmi milý. Nikto vraj v Bariloche nesmel povedať ani slovo. Odporúča sa film Grey Wolf, veľmi kontroverzné dielo, ale zaujímavé pre ľudí, ktorí sa zaujímajú o takéto konšpiračné teórie. Ein äußerst umstrittenes Machtwerk, aber sehr interessant, falls Sie sich für diese Art der Verschwörungstheorie interessieren. Neskôr sa mal s Evou Braun presťahovať do pekného domu pri jazere Nahuel Huapi. Dom sa vraj volal Inalco a stojí dodnes.
Tam mal prežiť niekoľko pohodlných rokov, až kým v roku 1955 nebol Juan Perón zvrhnutý a ochrana sa skončila. Potom si vraj musel vyberať čoraz menšie príbytky. Bol už iba tolerovaný. Ochorel, mal Parkinsona, zoslabol, Eva Braun ho vraj opustila. A tak z neho mal byť starý muž, ktorého niekde trpeli a krmili, nie veľký diktátor, ale starček, ktorému sa všetko rozpadalo pod rukami. A tak mal vraj v roku 1961 zomrieť v Argentíne. Jeho osobný lekár si to vraj zapísal do denníka. Das irgendwo geduldet und gefüttert wurde. Kein großer Horrorherrscher oder irgendwie sowas, sondern ein alter Mann, dem die Fälle wegschwimmen. Und so ist er dann auch 1961 in Argentinien gestorben. Sein Leibarzt hat entsprechende Eintragungen in seinem Tagebuch gemacht. Prečo však Izraelčania našli iba Adolfa Eichmanna? To je vraj veľmi zaujímavá otázka. Podľa konšpiračných teórií mali Američania už v roku 1944 nadviazať kontakt s nacistami, aby sa dohodli, ako využiť vysoko kvalifikovaných Nemcov v boji proti komunizmu alebo ako špionov v NDR či Sovietskom zväze. J. Edgar Hoover a Foster Dulles vraj silno nenávideli komunizmus. Wie man die gut unterbringen könnte. 44. Ja? J. Edgar Hoover und Foster Dulles. Ja? Schwere Kommunistenhasser. Tým vraj boli naši chlapci bližší než komunisti pod Stalinom. A tak sa vraj veľa vecí pripravilo. Izraelčanom údajne povedali: Eichmanna si môžete vziať, toho obetujeme, ale ostatných si necháme a staršieho pána so zaujímavými fúzikmi necháte na pokoji. Američania sú vraj z toho celí zmetení. Existujú spisy JFK, ktoré boli čiastočne zverejnené, kde sa takéto veci spomínajú. Die Amerikaner sind ganz perplex. Es gibt JFK-Akten, die zum Teil freigegeben worden sind, wo solche Dinge drinstehen. Man nimmt an, Predpokladá sa, že veľa nemeckých vedcov odišlo do USA. Wernher von Braun bol vraj len špička ľadovca a v NASA zamestnal celý rad vedcov. Iní boli lekársky odborníci, ktorí svoje schopnosti získali aj v koncentračných táboroch. Všetko vážení starší páni s nemeckými menami, vraj asi 1600 mužov. A ďalších 10 000 bývalých nacistických prominentov vraj bolo v USA pohodlne ukrytých komunistobícami. To by vysvetľovalo, prečo sa už v Európe veľmi neobjavovali. Aspoň nie príliš. Das würde auch erklären, warum sie hier gar nicht mehr groß aufgetaucht sind. Jedenfalls nicht so viele. Ho, ho, ho. Lebka, ktorú našli Rusi, vraj nič nedokazovala. Neskôr sa malo ukázať, že patrila 40-ročnej žene. A zubné analýzy vraj vychádzali iba zo spomienok zubnej asistentky. Takže lebka vraj nebola jeho. Čomu veríte viac? Že sa tento muž skromne a potichu zabil vo Führerbunkri, keď videl, že to nevyšlo? Alebo že sa pokúsil z Argentíny znovu získať moc a potom viac menej pokojne zomrel ako starý muž v Buenos Aires alebo Bariloche? Versucht hat, von Argentinien aus mit seinen Einflüsterern nochmal durchzustarten. Und dann einfach mehr oder weniger gemütlich als alter Mann in Buenos Aires oder in Bariloche gestorben ist. Ja som sa rozhodol. Ale nepoviem to. Nechám na vás, aby ste sa rozhodli, čomu veríte a ako pravdepodobný je tento príbeh. A ešte raz vám hovorím, v Argentíne tomu vraj verí každý. Napíšte mi to do komentárov. Je to opäť citlivá téma, tak sa príliš nehnevajte. My sa tu predsa len hráme. Poznáte to pri psoch, nehryzie, chce sa len hrať. Presne to robíme aj my. Trochu žartujeme. Tak prosím, pozrite si môj aktuálny obľúbený príspevok, odoberajte a zdieľajte všetko, čo sa dá. Veľmi by ma to potešilo. Preboha. Zlatko! Čo sa stalo? Naša poisťovňa zase zvýšila cenu. Teraz chcú za náš auto viac ako 200 €. To je šialené. Veď som vo vysielaní z Deňka Kedrovteka počula, že na jeho stránke Chceme slobodu.sk je porovnanie poistenia aut. Chceme sa na to pozrieť? Prečo nie? Potrebujeme veľký technický preukaz a občiansky preukaz.
To ide naozaj rýchlo. To snáď nie. Čo? Pozri sa, 131 eurá. Veď to je skoro o 80 eur menej. Vidíš, za tých 80 eur pôjdeme radšej na dobrú večeru. To sa mi páči viac. Jednoducho, porovnajte poistenie auta. Ušetrite každý rok peniaze.